dnešného videa. V dnešnom videu idem behať do lesa. Takže otvárame nejak to a ideme. Takže pozerajte, jasná príroda proste. Úplne hlboký les niekde. Pozrite, tam je určite medveď. Dobre, ideme ďalej. No, tu beha je malý jelen so slnkou a čierna líška. Dobre, takže ako ste videli, beha tu vraj nejaká líška a jelen, takže možno ju uvidíme. Čo to bol za zvuk? Bolo to úzký. Takže ideme ďalej. Sme v nejakej časti lesa, kde už nie je toľko stromov. No preboha, tam fakt niečo beha. Jak vidíte? Tam niečo fakt beha. No akože, okej. A už nachádzame docela ďaleko v lese. Oveľa strašidelnejšie už to tu je, keď som už tak ďaleko. No. Náš cieľ je dostať sa do nejakej časti lesa. Dobre. Toto je začiatok druhého lesa. Tu bola taká prístavka od lesa a tu je taký... Kade? Je spadnutý strom. Dobre, takže ideme teraz po kopci dole. Pozor, bude takéto priepasť. Takže tu prejdeme. Wow! Ale tu plavom je tak trošku spadnutý strom. Ako to teda prejdem? No teraz. Pozerajte na to. Nie. Ideme naspäť, všetci len už tu ideme naspäť. Jak vidíte, nachádzam sa vo veľmi vysokej, takže ja to zostanem. Dobre, bolo to, prečo som ten extrémne ťažký let, lebo bol veľmi ťažký hokej, je vysoký. Takže, ak chcete viac videí z takéhoto lesa, dajte samozrejme odber, ale pozrite, čo nám tu rastie. Wow, trošku nebezpečne, ale prešli sme. A dajte like, ak si myslíte, že uvidíte dneska, že myslíte, že dneska uvidíme líšku alebo jelenia. Ak si myslíte, že nie, napíšte komentár. Takže, jo. No, tu je veľmi ťažká cesta už. Akože až už veľmi, to neprejdem, nie? Pomoc. No. Čakaj, jak to prejdeme? Moc. Toto je jedna z najbezpečnejších ciest, čo kedy v živote som urobil. Tak máme to! Dali sme to. Už sa blížime ku cieľu, ako vidíte. Dobre, takže ďalšie tu krytí proste. Všetko sú iba krytí, jak vidíte. Lebo ako nachádzame sa v lese, kde kto by robil umelú cestu v lese. Toto ani nie je umelá, toto je prírodná cesta, jak vidíte. To bolo celé vykecané. Keď sme tu, nie? Ako stále mám ísť? Dobre. Fakt som... Veľmi najťažšiu cestu v mojom živote. To je boha. Toto je fakt... Dajte odber za to, že mám častú cestu.
A ja som čakala ľahúčku cestu po lese. Akurát, že vôbec. To je ťažká cesta. Takže toto je koniec tejto cesty a skoro 1 kilometr sme prešli za 5 minút, čo je akože spel. No. Nebol to celé behu, ale bol to ako fakt kilometr, že nebezpečný, lebo to nie je nič bezpečné tu. Tak nakoniec sme jelenia ani výšku nevideli, ale no. Tak. Pozrite sa tu, teraz sa môžete kochať týmto lesom. Sme v hlbokom lese. Čo sa tam vyhlo? Počujete? To je asi jeleň, takže bohužiaľ sme ho nevideli, ale počuli. Takže tí, čo ste napísali koment, tak ste mali pravdu. Nikoho sme nevideli. A chcete niekedy, aby sme išli do tamtého lesa, tak musíte dať oveľa viacej lajkov. Lajkov musíte dať. Dobre, takže čakáme ešte. Napíšte, čo chcete ako ďalšie video. A ešte cestu naspäť vám natočím. To nie je žiadna ľahká cesta tady. Tak ako nie. Takže ešte čakám, samozrejme. Ja stopnem video a vás zavolám, keď pôjdeme. Ok, ahojte teraz na chvíľu. Dobre, ideme naspäť teraz. A čo myslíte? Čo hovoríte na to? Je to podľa vás ťažké, ľahké alebo stredne ťažké? Wow. Tu je to zase nebezpečné. Wow. Pozor. Na to. Dobre. Nachádzame sa už bližšie. Hore. Takže ideme po ťažkej ceste dosť. A zatiaľ, teraz je tu prestávka. A teraz zatiaľ vám poviem niečo o tejto. Takže toto je veľmi pekný les pri Bardejove, kde sa dá ísť pešo. Je tam pekne a je veľmi ťažké, pretože ťažko sa tam chodí. Je tam veľa takýchto vecí. No. Les je veľmi hustý. Je ďaleko od Bardejova, asi 500 km. Ne, 5. Robím srandu. Neviem, koľko je to Bardejova, tak 20 km. No a je gigantický. Neviem, kam vedie. A stále s ňom počuť iné zvuky, takže toto bolo niečo o tomto lese. A na chvíľu ahojte, nevypínajte video. A teraz ide uspokojivé pozeranie lesa. Dingus. Tak, koniec pozerania lesa, za chvíľu vyrážam. Dobre, takže ideme ďalej. To bola technická prestávka, ak vás nebavila, nevadí. Pozerajte, lebo teraz bude to zaujímavé. Lebo musíme sa dostať celú tú cestu späť na štart. Takže, počkajte. Takto. Ako tu ideme? Podvozíme a vrneme. Počkajte. Jo, nejako to bude. Ďakujem. Vešli sme nakoniec. Teraz kaj? To je hore, nie? Poďme v tej stezke.
To stezka sa volá Stež. Toto stezku, ja by som pomenovala, že najťažšia stezka na svete ako husky. To nevládzem normálne. Nie je to nič ľahké. Ak by ste to taký chceli ísť, tak nedoporučujem. No. Pozrite, čo je napríklad toto. Ako to mám prejsť teraz? Tu je posikané. Pozrite. Teraz idem týmto tu takýmito nebezpečnými miestami. Pardon. Dal som to. Sme tu. Najťažšiu časť. Ešte nemáme najťažšiu časť hotovú. Ešte máme túto tú kladku. Máme ju. Máme to. Najťažšiu cesty. Dobre. Už ako vidíte 11 minút to video. Tak nebude to nič ľahké. Pozor, potok. Dobre. Dobre, konečne sme už vonku z temného lesa. A bežíme po obytných hásky.